Citroën P000B. Akože normálne do, no, do Google? No. Dá sa vymazať? No a vieš, aká to bola chyba? Jak sa to volala? No máme tu náhradu. Ale je to tá istá z toho kamšaftu. Toto P000B, že? Ja si to odfotím. A čo to je? Kamšaft? Tyto dva snímače. Tam sú dve ako keby vačky. Aha. Oni nejak medzi sebou aj spolu s kľukou musia chytiť nejaký, čo to je, pozíciu. Ten kryt, keď tam je, tak, to, tak viac to rezonuje, ale... Takže to iba prenáša, jak... Jak ozvučnica.